Čaute, vítam vás pri mojom prvom videu z BG modu. Minulé video, ktoré bolo aj trošku zoznamovacie, sme už zhodnotili celý tým, na ktorých postoch máme slabiny a naopak na ktorých postoch máme prebytok. A ja som sa rozhodol, že ideme z NHL z farmy preradovať hráčov, ktorí budú hrať v prvom týme a ktorí budú hrať na farme. Takže poďme od levých krídel. Takže tak, Perelt, Helišuk, Burmistrov, to by sme už mohli dať do tej štvrtej lajny za že by Peluša. Tak a ja by som to takto skúsil. Už tam nemáme asi nikoho takého teniu a ešte nechám na farme trošku sa vypracovať. Poďme na centre. Brian Little, Adam Lowry, Mark Shelby a Andrew Cobb. To by sme mohli dať na farmu. Skôr za nejakého braniaceho. Tento nie je braniaci. Ale je. Akú má obranu? 2,5, tak to je celkom málo. Uvidíte, či tam niekto nie je lepší. 3. Asi to takto urobím. Takto, pravá krídla. Takže tuto, ako som už hovoril, tu máme veľký prebytok talentov. Weller NHL, Stafford NHL, Dano NHL. A teraz sa musíme rozhodnúť. Buď necháme Ashlesa ešte sa vypracovať na farme. A naspäť povoláme do NHL nejakého radšej braniaceho útočníka, ktorý by tú špinavú prácu vykonal v štvrtej formácii. Práve že o štvrtej formácii si určite nesľubujeme nejaké góly, skôr aby bránili tie najväčšie hviezdy. Ale ja to asi nechám takto. Uvidíme, ako sa nám bude dariť. Ja nechám tam asi Ashlesa, aj preto, že už minulý rok bol draftovaný a taký talent 2 roky čaká na NHL. Uvidíme, ako sa mu bude dariť. Každopádne môžeme ho ešte poslať do farmy. Takže obrancovia Enstrom, Bifaglin, Stewart, Taylor Mass. Tak to asi by mohlo aj byť 2, 4, 6. Na farme nemáme nejaké zajímavé mená. Asi to takto nechám. Tak, Branker, Pavec, Hutchison. Čo viem, či ten Halibik by nešiel za toho Hutchinsona. On má, Halibak má ešte dvojcestnú zmluvu. To znamená, že môže hrať na farme, ale ak by sme toho dali na farmu, mohol by po ňom siahnuť hoci ktorý tým. A to nechcem dopustiť, takže Halibak ešte bude minimálne rok na farme. A ja sa spolieham zatiaľ na túto sezónu, na túto dvojicu. Tak necháme najprv počítať, čo urobí zostavy. Tak potom to zmeníme na farmu, necháme iba takto. Nebudem to ani meniť. Tak. No. Tak, neaktívne máme nejakého, dobre sme to vypočítali, takže takto. No tak poďme. Perelt, ja si myslím, že nemám inú voľbu. Vidíte, že tento hráč je do druhej rady, ale nemáme nejakého lepšieho. Ale tak. Takže Perelt, Brian Little, Weller. To by mohlo celkom byť. Druhá. Schleify, Stafford a Helišuk, alebo necháme tam Burmistrova. Helišuk je viac do tej tretej lajny, kde sa viac bráni. Necháme tam Burmistrova. Daňo, všetky braniaci, to je vynikajúce, budeme braniaci tým. Ashlers, tak toto by mohlo celkom byť. Uvidíme, ako, ja som veľmi zvedavý, ako sa bude tomu Ashersovi dariť v tom prvom týme. Tak. No, to som nechtiec.
Takže tak, Bifaglin, Čekatrovú by sme dali do tej druhej, preto je pravák. A tak by to asi aj mohlo byť takto. Defenzívny, 6 strany, ofenzívny, 6 strany. OK, takto by to podľa mňa by bolo asi najlepšie. Takže do špeciálnych formácií, ako sú presilovky, oslabení, zasávať nebudeme. Ja budem iba zasávať do útoku a obrany. Možno by sme mohli do toho ich zasiahnuť, kebyže sa nám nejak nedarí v presilovkách alebo oslabeniach. Môžeme si to v tabulkách pozrieť. Takže poďme na to, tak môžeme zahájiť prípravu. Príprava veľa napovie, ale nenapovie všetko. Tak poďme na to s Nashvillom. Prehra 7-3, tak to je vysoká prehra. Výhra nad Dallasom, výhra po predĺžení nad St. Louis, prehra s Coloradom a prehra 6-1 s Minnesota. Tak toto nie je veľmi dobrý vstup. 3 prehry, 2 výhry, ale tie 3 prehry boli dosť veľmi vysoké. 6-1 s Minnesota a ešte sme tam s kýmto s Nashvillom tiež 7-3 prehrali. No uvidíme, ako sa nám bude dariť. Ja to dám po zápas s Chicagom. Výhra, pekne výhra, máme 2 výhry za sebou z New Jersey. Výhra tak teraz sa nám celkom aj darí. Sice prehra po predĺžení, ale to je taká polovičná prehra. Prehra zo St. Louis, ale stále sa nám celkom darí. Výhra na Tampou a Pavel čisté konto. A zároveň 5-1, 7-3. No ja si myslím, ja som celkom prekvapený. Na to, ako ten tým vyzerá v príprave, čo ja viem, je to slabé ešte, ale môžeme sa dostať do play-off. Uvidíme, ako to bude po zápas s Washingtonom. Tak poďme s Chicagom. Prehra 3-1, nevadí. Prehra s Montrealom aj s Columbusom, no tak teraz máme šnúru prehier. Tak s Torontom mohli by sme vyhrať. Prehra 3-1 s Ottawou 6-2. Tak poviem Philadelphia, to by sme mohli dať 5-3. Prehra s Minnesotou. Zdal som výhra 5-1, aspoň že niečo. Nashville, tak povieme, to by sme mohli dať. Ale 5-1 prehra. Taká istá prehra, ako sme vyhrali s Dallasom. Tak scouta pošleme do juniorských kanadských líg na Science. Tak čo to bude? Prehra po predĺžení. Tak radšej morálka. Tamto iba tam takto, lebo mňa to aj celkom otravuje, ja si to vypnem. Vancouver 1-0 a čisté konto Pavelac. Tak čo z Arizonou 3-1, ale nedarí sa nám veľmi. 3-0 a to tu už stopnem. Čo ja viem, 9 výhry, 10 príher. To je také ani dobré, ani zlé, ale skôr zlé ako dobré. A v tabulku sme až 6 v našej divízii. Tak to je celkom zlé. Uvidíme, ako sme v celkovej tabulke. Sme 18. To je taký asi podpriemer. No, dá sa povedať, že stred. No, uvidíme. Uvidíme, ako sa darí našim hráčom. Takže Sharpie 17 bodov, Stafford 17, tak tento celkom sa mu darí. Brian Little 16 bodov, to od neho, ale nie, je to v pohode celkom. Period 14 bodov. Takto. No poďme na brankárov sa pozrieť.
Pavel 91%. Čo ja viem, to, no dá sa povedať, že to je dobré. Ale máme dobrú obranu, takže od nášho prvého obrankára by som čakal aj celkom viac. A ako je na tým Hajbak? 93%, tak to je dobré. Ja by som asi urobil trade, tie ľavé krídla sú dosť na tom mizerne. A taktiež ma teraz napadlo, či by som neurobil z Hajbaka jednotku nášho týmu, lebo mám dosť vysoké percento na farme a Pavelca vytredovať, lebo Pavelc, on už má 30 na roku, neviem teraz, a už určite nebude lepší a už sa bude jeho cena iba zmenšovať. Tak uvidíme, ako sa rozhodnem, ale trade si urobíme až v ďalšom videu. Zatiaľ čaute.